Viac ako 100 odborníkov z oblasti psychiatrie a psychológie adresovalo Ficovi otvorený list. Vyzývajú ho, aby odstúpil. A nejde o stanovisko politických protivníkov, ale o vyjadrenie lekárov. V podstate ide o diagnózu. Choroba ohrozuje celý národ. A nielen to, aj mier v celej Európe. Zdá sa, že Fica koncom minulého roka pohrízol Putin, s ktorým sa vtedy stretol. Vaše správanie je charakteristické posilňovaním autoritatívneho spôsobu vládnutia, manipuláciou s faktami, klamstvami, ohováraním a útokmi na oponentov aj obyčajných občanov. Príznaky ruského diktátora sú jasné. Práve na tieto symptómy upozorňujú psychiatri. Znepokojení však nie sú len odborníci, ale aj verejnosť. Temný tieň diktatúry, ktorá vždy prináša represie a krvi prelievanie, sa v prvom rade týči nad nimi. Slováci už začali organizovať pokojné protesty s tisíckami účastníkov. Avšak choroba Fica sa zhoršuje. Zvolal mimoriadne zasadnutie Bezpečnostnej rady a pripravuje sa zastaviť prevrat, teda bojovať proti vlastným občanom.